Tak, přátelé, děkujeme velmi pěkně. Ještě nemusíte odcházet, stay here please. Protože nás čaká záverečný ceremoniály, v rámci kterého sa poďakujeme všetkým štyrom účastníkom. Poprosím cheerleaderky, poprosíme samozrejme zberačov a rozhodcov, aby zaujali svoje miesta. A my odovzdáme šek s výťažkou dnešného čtvrtého ročníka Tennis Classic nadáciu Miroslava Šatana. A samozrejme máme aj pamätné dary pre Mansura Bahramiho, Andreho Lekonta, Caroline Wozniacky a Dominiku Cibulkovú. Takže hneď ako budeme mať tuto party pripravenú. Aby som vám ukázal človeka, ktorý prišiel na tento tenis a v tomto rohu 3 hodiny pozbudzoval Caroline Wozniacky, 88-ročný fanúšik Lacov. Caroline, come here please. I found the oldest your fan, maybe not only here, but all over the world. 88 years old, Mr. Louis Vladislav Klešek. Tak, jedinú fotografiu, dobre? Lacko, môžete sa s ňou zoznámiť, tak to je on. Celý čas jej fandil. So, Lacko, modré z neba. I could be also your friend, but the box, I don't like. But how can you watch the ball? The ball was out. Out? Out. Shut up. Way out. Shut up. Okay, let's come here please with me. On the other side. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli vy všetci. A samozrejme, teraz príde poďakovanie aj z úst riaditeľa celého Tennis Classic, takže ja poprosím, aby ku mne prišiel pán Roman Šmotlák, ktorý je riaditeľom Tennis Classic a pripravil pre nás aj tento štvrtý ročník a spoločne s ním prichádza aj Miroslav Šatan, pre ktorého nadáciu bude udelený v tomto okamihu šek s vyzbieraným výťažkom. Here's so your records, Andre and Caroline. It was, I think, 3,200 euro. And your records more than 2,000. So very, very nice. Very, very good. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste sa do dražby zapojili. Máme pripravený šek a slávnostne... Yep. Ho Roman Šmodlak odovzdá Mirovi. Ešte predtým však poďakovanie a pamätné dary pre štvoricu účastníkov tohto dnešného večera. Takže ako prvý si prevezme dar a náš veľký potlesk zinkasuje pán Henri Lecomte. Thank you for coming, Henri Lecomte. Keď sa vám páčil, keď skajte ďalej. Je to dnes druhýkrát, ďakujem mu za to, že prišiel. Takisto máme pamätný dar pre muža, ktorý opäť neváhal zavítať do Bratislavy a to je pán Mansur Bahrami! A ešte dve veľké poďakovania na dnešný večer ženám, ktoré nás bavili bez mála 3 hodiny, ale boli fantastické. Dúfam, že mi dáte za pravdu, pretože keď sa povie meno, ktoré teraz vyslovím, NTC musí byť vždy vypredané. Dominika Cibulková!
the best in the end. World number one and biggest star, Caroline Wozniacki! Thank you for coming, Caroline. Grazie, 21-ročná svetová jednotka prišla z Dánska dnes večer k nám. A váš potles hovorí jasnou rečou. You changed your partners. Thank you very much. Thank you. But now the end is near. That's it. No, not definitely, because the last point is this check for Foundation Miroslav Šatner Foundation. This is captain of our gold medal team from Göteborg 2002. Caroline Wozniacki odovzdáva šek s výťažkom 6500 eur pre Miroslava Šatnera. Please turn around. Caroline. Takže to je nadácia Miroslava Šatnera, ktorá inkasuje vďaka Mansurovi, vďaka Tonči, vďaka Andrejmu, vďaka Caroline a vďaka vám všetky, za to, že ste prišli 6500 eur. A myslím si, že to je to hlavné poslanie. Ďakujeme vám ešte raz veľmi pekne. Vedzte, že aj 5. ročník bude pripravený tak, aby ste sa opäť mohli tešiť na fantastický tenis. Takže teraz nezostáva už nič iné, len vám znovu poďakovať za to, že ste prišli. Poprosím vás, tí, čo máte tie festiny, môžete si ich zobrať. To si zoberte, aj všetko si zoberte, čo tu ešte máte so sebou. Kto by ešte chcel podpis od Caroline? Príďte na budúci rok. Možno dojde aj ona, pretože tí, ktorí ste boli odchodení, fotografie si už môžete vyzdvihnúť. Short interview. How do you feel right now, at this moment? I feel great. It was very fun night, and I really enjoyed being here. And thank you so much, everybody, for coming out. It means a lot. I didn't know I had so many fans here, so it was a pleasure to be here. And hopefully, I'll get invited back next year. Oh, really? Chcem budúci rok! Would you like to see her next year? Of course, baby! Daddy? Môže prísť na rok? No, konečne otec niečo povolil dneska. Bez otca, no pochopiteľne. OK, ďakujeme veľmi pekne. A ešte jedna fotografia, ale to už skutočne sú také naše tie. Chcete urobiť čo? Jak fotku nemáš? Fotky, ktorí ste sa fotili, máte vonku, tam ako je stánok informácie. Sorry. A oproti nemu pri schodoch je taký pultík, infopult. Určite tam je tá fotka. Dobre. Wait for Andrej.